teraz prichádza na rad v testovaní hlavná riaditeľka agentúry, ktorá sa teda venuje móde, venuje sa ženám, robí to s láskou a strašne ma, ľudská, zaujíma tvoj názor na tieto moje dubajské parfémy, ktoré sú všetky na hydratačnej báze, čiže dlho ti vydržia a málo sa míňajú, šporia ti tým pádom peniaze. A keďže sú na hydratačnej báze, tak ženy, keď si vieš, tu dodávajú, aplikujú tie parfémy, tak potom, keď je to s alkoholom, tak to vysušujú. Toto je práve naopak, dávajú ti hydratáciu a oni sú, keď si ich takto dáš, toto je prvý, ideme vyskúšať Gold Oud, to je majestátna vôňa, tak niekto sa aj zlakne, že on, vidíš, on vyzerá takto, ako keby mliečko, ale to je to, že nemá alkohol a veľká výhoda pre ženy je, že ti neurobí flak na žiadnom oblečení, ani keď je to hodvál. Lucik, táto vôňa má v sebe niekoľko vecí, ale teda oud, je tam ambra, je tam pačuli, škorička, vyskúšaj. Ale sú tam aj rúže. Vynikajúce. Určite odporúčam skôr za mňa na zimnejšie dni, lebo je taká ľahšia, ale je výborná, tak intenzívna. A tejto vôni som, Lucik, dala aj hashtag, že som čarovná. Áno, to je... Aby každý, lebo ja všetko, čo robím s afirmáciami a aby každý deň ti to pripomínalo, že si čarovná. Táto vôňa má presne, tá istá vôňa je skrytá v kréme. A ten krém je s takou zamatovo-púdrovou textúrou, zahydratuje ti tvoje ruky a oni sú ako dvaja verní kamaráti. Ale v kréme ide tá vôňa tak do púdrova. Áno, je jemnejšia, ale naozaj je môj s mojou, ak sa povie, veľmi krásna kombinácia. No a teraz mám pre teba niečo špeciálne, lebo toto je jedinú vec, čo som pokazila, som ju nazvala Christmas. Ale ja som chcela, že Christmas, vieš, to si na Vianoce taká šťastná,